Krásné dobré ráno, je 9 hodin 30 minut a my vás vítáme na našem webináři Příprava na evropskou legislativu a proč se začít chystat už teď. Já bych vás tuto chvilku poprosila o chvíli strpení, než se nám přihlásí všichni účastníci a v mezičase bych vás poprosila o případně informaci do chatu, odkud k nám přicházíte na webinář, z jakého případně odvětví a například co od webináře očekáváte. Děkuji a poprosím vás o 2-3 minutky strpení. Takže krásné dobré ráno, já vítám i další příchozí na našem webináři Příprava na evropskou legislativu a proč se začít chystat už teď. Momentálně čekáme ještě, až se přihlásí všichni účastníci a pokud byste měli zájem, poprosím vás o zprávu do chatu, odkud přicházíte na webinář, z jakého odvětví a co od webináře očekáváte. Děkuju a poprosím ještě o minutku, 2 strpení. Tak, krásné dobré ráno naposledy. A děkujeme všem za trpělivost.
a vítám vás na dnešním webináři Příprava na evropskou legislativu a proč se začít chystat už teď. Moc nás těší vaše krásná účast. Je vidět, že toto téma je v současné době velmi populární, což je samozřejmě potěšující pro nás, ale zároveň alarmující. A samozřejmě je vidět, že je potřeba už nyní jednat, ale to si všechno povíme později. Teďka bych vás ráda ještě informovala, že webinář je nahrávaný a bude československý, protože zde máme velký zájem hostů jak z Česka, tak ze Slovenska, takže takový dvojazyčný webinář. Dovolte mi nejprve úvodem vlastně představit nás, Circle. Jsme mezinárodní technologická poradenská společnost a několik let už se specializujeme na cirkulární odpadové hospodářství. V rámci našich konzultačních služeb nabízíme klientům komplexní řešení pro optimalizaci jejich firemních materiálových toků, aby mohli vlastně být produktivnější, aby byli efektivnější a udržitelnější. Našimi klienty například IKEA, Saint-Gobain, Škoda Auto, které také tímto vítám. Ráda zde vidím i další jiné známé tváře, přesto se ale představím a představím také kolegu Denise Bede. Denis je naším expertem na správní a environmentální právo. Pracoval například jako právník na Ministerstvu životního prostředí Slovenské republiky a v Cirklu se specializuje zejména právě na novou legislativu EU, na cirkulární ekonomiku a také je garantem naší služby Circular Economy Compliance Check. Mé jméno je Michala Štrajsbírová, jsem projektovou manažerkou konzultačního týmu Cirklu a specializuji se zejména na implementaci ESG strategií, cirkulární ekonomiku a na přípravu na CSRD reporting v oblasti oběhového hospodářství. Provedu vás druhou částí webináře. K té první části vlastně Denis představí legislativu cirkulární ekonomiky a právě naší službu Circular Economy Compliance Check. Tímto předávám ti, Denisi, slovo a vítejte ještě jednou. Doufám, že si z webináře odnesete, co očekáváte. Ďakujem veľmi pekne za slovo a všetkých vás ešte raz srdečne vítam na našom webinári. Ja ešte možno organizačne uvediem, že otázky, ak by ste mali počas našej prezentácie k niečomu, čo odznie a chceli by ste sa opýtať viac do detailu alebo viac informácií, tak neváhajte a napíšte vašu otázku do sekcie Q&A. Mali by ste to vidieť dole v tej spodnej lište Zoom aplikácie a my sa potom pokúsime na konci prezentácie zodpovedať niektoré z vašich otázok. Najmä tie, ktoré budú sa týkať prezentácie. Máme zo pár otázok aj z registračných formulárov, takže ak bude záujem, vrátime sa aj k ním. Dobre, myslím si, že teraz môžeme prejsť k samotnej prezentácii, tak teda k úvodnej časti, v rámci ktorej by som vám rád odprezentoval opäť, kam sa nám posunula európska legislatíva v oblasti cirkulárnej ekonomiky, čo máme nové a na čo sa budú firmy musieť pripraviť. Celým takým tým leitmotívom dnešnej prezentácie bude urobiť vám taký vhľad do tej problematiky, oboznámiť vás s nejakými základnými rozsahmi a povinnosťami, ktoré vám budú vyplývať z novej legislatívy EÚ v oblasti cirkulárnej ekonomiky, aby ste získali lepšiu predstavu a mohli vo firmách uvažovať, akým spôsobom sa na tieto nové povinnosti začnete pripravovať. Takže ja mám v podstate prezentáciu v tom prvom bode rozdelenú do takých dvoch častí. V tej prvej časti to bude legislatívny prehľad už prijatých právnych predpisov, to najmä nariadení a jednej smernice, ktoré sa týkajú cirkulárnej ekonomiky. Následne môžete vidieť, že je toho celkom dosť, čo bolo prijaté, či už v roku 2023 alebo aj tento rok 2024 a začne sa vlastne uplatňovať v najbližších mesiacoch a prípadne rokoch. No a stále máme potom právne predpisy, ktoré sú v legislatívnom procese. Tam je hlavne všetkými očakávané nariadenie o obaloch a odpadoch z obalov, ale aj ďalšie, ako nariadenie o cirkulárnych požiadavkách na ekodizajn vozidiel. Takže pozrieme sa stručne aj na tieto právne predpisy.
Tí, ktorí už boli na našich predchádzajúcich webinároch, tak možno niektoré informácie k niektorým týmto predpisom majú, ale tie, ktoré ešte neboli prijaté, tak sú stále vlastne živé dokumenty v určitom štádiu procesu, kde buď Európsky parlament alebo rada sa vyjadrujú, príjmajú stanoviska. Takže my stále sa snažíme sledovať ten legislatívny vývoj a prinášať aktuálne informácie. Takže poďme na to, začneme možno netradične nariadením EUDR, teda nariadením o odlesňovaní. Veľmi aktuálna legislatíva, ktorá sa začne uplatňovať všeobecne už v podstate v decembri tohto roku a pre malé a stredné podniky potom od polovice budúceho roku. Možno ste už o nej počuli, keďže je teraz veľmi diskutovaná a bude sa v podstate vzťahovať na komodity, ktoré sa uvádzajú na trh Európskej únie a dovážajú zo zahraničia a ktorých získavanie môže nejakým spôsobom zapríčiniť odlesňovanie v tých krajinách pôvodu. Takéto hlavné pravidlo alebo povinnosť je, že produkty sa nebudú môcť umiestňovať ani sprístupňovať na trhu Európskej únie, ani vyvážať z neho, pokiaľ teda nebudú splnené požiadavky, ktoré nariadenie stanovuje. A tými sú teda zjednodušene, že nespôsobujú odlesňovanie, že boli vyprodukované v súlade s príslušným právnym predpismi v tej krajine produkcie, odkiaľ pochádzajú, a že je pre ne pripravené spracované vyhlásenie o náležitej starostlivosti. V podstate všetky firmy, ktorých sa to týka, ktoré s takýmito produktmi pracujú, dovážajú ich alebo ich plánujú vyvážať, či už priamo alebo vo forme nejakých produktov, tak budú musieť zaviesť a implementovať systémy náležitej starostlivosti, ktoré vlastne pozostávajú z požiadaviek na informácie, zo stanovení opatrení na posúdenie rizika a opatrení na zmiernenie rizika. Sankcie sú vysoké, hrozí podnikom, ktoré nesplnia tieto požiadavky, pokuta až do výšky 4% ročného obratu spoločnosti, pričom v podstate v oblasti sankcií nariadenie nie je úplne presné a dáva istú mieru prispôsobenia aj pre jednotlivé členské štáty. Slovenská republika momentálne vlastne prijíma vykonávací predpis k tomuto nariadeniu, kde budú stanovené tie sankcie. A okrem teda tej základnej pokuty vo výške tých 4% ročného obratu spoločnosti sú tam ešte nejaké ďalšie doplňujúce sankcie za nesplnenie iných povinností. A možno taká základná otázka, ktorá vás napadne, že prečo sa vlastne bavíme aj o tomto nariadení v oblasti cirkulárnej ekonomiky, tak je to možno preto, že požiadavky na náležitú starostlivosť z tejto oblasti vo vzťahu k odlesňovaniu sa vzťahujú aj na všetky drevené a papierové obaly, ktoré budú nejakým spôsobom dovážané zo zahraničia alebo vyvážané a neslúžia na ochranu nejakého produktu. To znamená, že keď dovážete drevené alebo papierové obaly, ktoré budú neskôr slúžiť na ochranu vášho produktu, ale nedovážete z nich samotný produkt, tak aj na tieto obaly vlastne bude vzťahovať nariadenie EUDR a všetky tie povinnosti, ktoré v podstate stanovuje. Takže treba si na to dať pozor a treba si veľmi dôkladne preskúmať, akú implikáciu, aký vzťah alebo dopad to bude mať na vaše podnikanie. Ďalej, jedno z dôležitých nariadení, ktoré bolo prijaté ešte minulý rok, je nariadenie o batériách a odpadových batériách. Je to v podstate jedno z prvých nariadení, ktoré upravuje celý životný cyklus nejakého produktu alebo kategórie produktov a stanovuje rôzne požiadavky na udržateľnosť, bezpečnosť a hlavne označovanie informácií, ktoré musia byť na batériách uvádzané, vrátane uhlíkovej stopy a digitálneho pasu batérií. Ďalšími povinnosťami je napríklad umožniť výmenu prenosných batérií kedykoľvek počas životnosti, a to nie len vlastne servisným strediskám alebo priamo u výrobcu, ale aj spotrebiteľom. Ďalej napríklad bezplatný zber od koncových používateľov, ktorý u nás v istej miere už funguje, rovnako ako aj rozšírená zodpovednosť výrobcov. Nariadenie teraz vlastne stanoví minimálne požiadavky, ktoré budú musieť byť jednotné v rámci celej Európskej únie, pretože tu je veľa rozdielov medzi členskými štátmi. Ďalšími povinnosťami sú napríklad pravidlá pre second life batérie. Tam je špecifické, že v podstate, ak sa venujete opravovaniu, repasovaní batérií a ich opätovnému uvádzaniu na trh v nejakej forme, napríklad batériové úložiska, tak sa na vás vlastne budú vzťahovať všetky povinnosti ako na nové batérie.
Každá firma, v podstate, ktorá pracuje s batériami, tak bude musieť zaviesť due diligence proces, teda bude sa musieť dôsledne sledovať celý ten obchodný dodávateľsko-odberateľský reťazec a tie informácie budú musieť byť dostupné. Veľmi to súvisí vlastne aj s ESG reportingom, o ktorom povie Michaela neskôr. A zároveň dôležitou povinnosťou je, že sa v podstate budú zavádzať obmedzenia pre určité škodlivé látky v batériách na nevyhnutnú mieru. Čo je špecifické pre toto nariadenie, je, že má pomerne dosť dlhú dobu nástupu do praxe. Tu môžete vidieť na slajde zo pár dátumov a hlavných povinností alebo požiadaviek, ktoré sa k týmto termínom viažú. To znamená, že každá firma, ktorá pracuje s batériami alebo s odpadom z batérií, tak bude musieť sledovať v pomerne dlhej dobe jednotlivé tie požiadavky a prispôsobiť svoje aktivity v podstate nástupu do praxe tých povinností. Vidíte, že medzi prvými to budú požiadavky na výkon na životnosť dobíjateľných priemyslových batérií a batérií pre elektrické vozidlá. Postupne od budúceho roka začnú platiť požiadavky na uverejňovanie vlastne uhlíkovej stopy pre batérie elektrických vozidiel, ale neskôr to bude aj pre dobíjateľné priemyselné batérie. V roku 2025 taktiež neskôr začnú platiť povinnosti spojené s nakladaním, s odpadovými batériami. Tam budú hlavne stanovené ciele zberu a recyklácie, ktoré budú musieť v rámci rozšírenej zodpovednosti výrobcov vlastne organizácie zodpovednosti výrobcov zabezpečovať pre výrobcov. Taktiež budú zavedené až neskôr v roku 2027 batériové pasy, to znamená taký QR kód alebo iný digitálny prvok, ktorý bude sprístupňovať prakticky komukoľvek všetky informácie, ktoré nariadenie vyžaduje o materiálovom zložení, umiestnení batérie, o možnosti odnímať, vymeniť niektoré typy batérií a tak ďalej. Ďalším dôležitým nariadením, ktoré bolo prijaté tento rok, je nariadenie o preprave odpadu. To znamená, že všetky firmy, ktoré produkujú odpad, hľadajú koncovky na jeho zhodnotenie, prípadne logistické firmy, firmy prepravné, ktoré zabezpečujú prepravu odpadov na či už zneškodnenie alebo zhodnotenie, tak v podstate budú musieť postupovať podľa nových pravidiel, ktoré sa začnú uplatňovať od 21. mája 2026, čiže stále ešte dostatok času. K tomuto dátumu bude úplne nahradená to pôvodné nariadenie, ktoré mnohí z vás určite poznajú, ale keď tie základné zase povinnosti, ktoré nám z tohto nového nariadenia vyplývajú, tak sú obmedzenie alebo zákaz vývozu plastového odpadu do krajín mimo OECD. To bude platiť v podstate od novembra 2026 na skúšobné obdobie 2,5 roka, po ktorého uplynutí vlastne komisia si stanovila za cieľ preskúmať ten aktuálny stav a buď ho predložiť alebo nejakým spôsobom upraviť. Veľmi dôležité je, že nariadenie vlastne by malo priniesť digitalizáciu a zrýchlenie postupov, či už predchádzajúceho písomného oznámenia súhlasu alebo vydania súhlasu pre cezhraničnú prepravu odpadov. To znamená, že žiadosti sa vlastne už budú podávať online na jednotnej platforme, ktorú vypracuje a pripraví, zabezpečí Európska komisia. Taktiež by mal začať platiť všeobecný zákaz prepravy akéhokoľvek druhu odpadu, ak sa má zneškodňovať. Tu, keďže je to pomerne prísne, tak budú nejaké výnimky, aspoň v tej úvodnej fáze. To je tiež dobré v podstate tie výnimky poznať, aby ste sa vedeli zariadiť. Stále štatisticky v podstate vyvážame, prepravujeme veľmi veľa odpadu na zneškodnenie či už do zahraničia mimo Európsku úniu alebo v rámci Európskej únie. Pričom vývoz vlastne z Európskej únie bude povolený len vtedy, ak krajiny informujú Európsku komisiu, že sú ochotné dovážať odpad a preukážu, že sú schopné s ním nakladať trvalo udržateľným spôsobom. Toto je tiež v podstate pravidlo, ktoré začne platiť neskôr. Momentálne by mala Európska komisia vlastne pripraviť nejaký vykonávací predpis, ktorý stanovuje kritéria na posudzovanie teda toho trvalo udržateľného spôsobu nakladania, ktorý sa bude musieť preskúmavať vlastne u tých krajín, kam ten vývoz bude smerovať. Takže tu sa môžeme určite tešiť ešte na veľa vykonávacích predpisov k tomuto nariadeniu, ktoré stanoví jednak fungovanie toho digitálneho systému,
a podávania žiadostí, trackovanie, sledovanie samotnej prepravy pre zjednodušenie vlastne vedenia tých štatistík a nejakú transparentnosť a taktiež vlastne nejaké metodiky alebo proces posudzovania toho trvalo udržateľného spôsobu nakladania v zahraničí. Ďalej tu máme veľmi dôležité pre cirkulárnu ekonomiku nariadenie o ekodizajne pre udržateľné výrobky. To nám v podstate bolo prijaté v polovici tohto roka, nadobudlo účinnosť a začne sa postupne uplatňovať. Tiež bude mať v podstate dlhší nábeh uplatňovania do praxe a bude sa v podstate vzťahovať na všetky výrobky na vnútornom trhu s výnimkou potravín, krmiva, nejakých lekárskych a veterinárnych výrobkov alebo živých organizmov. To znamená, že na veľmi široké spektrum produktov, prakticky všetko. Jedna výnimka sú ešte vozidlá, ktoré v podstate budú mať vlastné nariadenie o ekodizajne pre vozidlá, o tom si povieme tiež o malú chvíľku. Toto nariadenie v podstate stanovuje taký rámec pre tie požiadavky na ekodizajn pre udržateľné výrobky. Rozdeľuje tie požiadavky do takých dvoch tried, dvoch kategórií, na výkonnostné a informačné. To znamená, že Európska únia bude pre jednotlivé skupiny výrobkov vyžadovať nejaké požiadavky na ich opraviteľnosť, odolnosť, dostupnosť náhradných dielov a tak ďalej. A taktiež veľké množstvo informačných požiadaviek, ktoré budú zase musieť byť prístupné prostredníctvom tzv. Digitálneho produktového pasu. Ten v podstate bude musieť byť na všetkých výrobkoch vrátane komponentov od určitej veľkosti a bude musieť informovať hlavne spotrebiteľov o materiálovom zložení, možnosti recyklácie, zberu, odovzdania jednotlivých produktov a tak ďalej. Ďalšími pravidlami, ktoré vlastne nariadenie zavádza, sú doplnené pravidlá pre zelené verejné obstarávanie a napríklad tiež zákaz likvidácie nepredaných spotrebiteľských tovarov. To sa týka hlavne oblečenia vo vzťahu aj k pripravovanej revízii rámcovej smernice o odpadoch. S tým veľmi súvisí, s tými požiadavkami na ekodizajn výrobkov aj smernica o práve na opravu, ktorá má termín transpozície do 31. júla 2026. A jej hlavným cieľom je v podstate zabezpečiť dostupnosť opravárenských kapacít pre spotrebiteľov. Takým tým hlavným pravidlom alebo hlavnou povinnosťou by malo byť, že na požiadanie spotrebiteľa by mala byť dostupná kapacita na opravu tovaru, a to buď priamo vlastne u predajcu alebo výrobcu, alebo potom prostredníctvom tretích strán, tzv. Opravárov. Európska únia taktiež pripravuje vlastne európsku online platformu pre opravu, kde bude evidovať informácie, kontaktné údaje na všetky opravovne, ktoré budú certifikované a budú poskytovať služby opravy, repasovania stanovených kategórií výrobkov. Taktiež jednou z hlavných povinností požiadaviek je zabezpečiť, aby náhradné diely a nástroje na opravu produktov boli dostupné za primeranú cenu, ktorá vlastne neodradí spotrebiteľov od opravy pokazaného tovaru. Taktiež by tu mal pomôcť otvorený prístup k informáciám, či už o samotných cenách opravy alebo dostupných opravárenských službách, ktoré budú do veľkej miery zhromažďované práve na tej európskej online platforme. Taktiež by mal prispieť k väčšej miere opravovania, repasovania použitých výrobkov, zákaz techník, ktoré bránia oprave tovaru. O tom všetci dobre vieme, že v podstate výrobcovia, aby skrátili životný cyklus toho produktu, tak veľakrát hneď po uplynutí záručnej doby sa vám produkt nejakým spôsobom zasekne alebo pokazí, čo demotivuje veľmi práve spotrebiteľov vyhľadať nejakú kapacitu na opravu a používať daný produkt dlhšie. Taktiež budú vlastne výrobcovia musieť splnením všetkých týchto povinností vlastne rešpektovať, podporovať servis tretích strán. To znamená, že ak by ste náhodou niekedy v rámci toho poživotného cyklu, povedzme to takto, produktu vyhľadali nejaké nezávislé servisné stredisko, ktoré by vám ho opravilo a následne by došlo vlastne k
opätovnému výskytu tej vady alebo toho kazu, tak zase ten výrobca, autorizovaný predajca a podobne má zase povinnosť ako nezávisle od toho, že už ste vyhľadali nejakú tretiu stranu, poskytnúť vám opravu alebo náhradné diely. To znamená, že budete môcť vlastne využívať tieto služby medzi sebou. Z tých predpisov, ktoré sú stále v legislatívnom procese, je nariadenie o obaloch a odpadoch z obalov. Veľmi očakávané, ono v podstate nestihlo byť schválené, najmä kvôli novým voľbám do Európskeho parlamentu. Predpokladáme, že na prelome septembra a oktobra by mohlo byť schválené a potom môžeme očakávať predpokladaný začiatok aplikácie do praxe niekedy v polovici roku 2026. Tam ešte bude trvať, kým bude vlastne to schválené znenie publikované, preložené do všetkých jazykov Európskej únie a tak ďalej. Takže ten proces je pomerne zložitý a ešte nejaký čas to potrvá. Tu už možno mnohí z vás vedia, aké sú tie kľúčové povinnosti, ktoré sa budú od výrobcov očakávať, keďže toto je naozaj veľmi sledované a očakávané nariadenie. Malo by stanoviť požiadavky na recyklovateľnosť obalov, minimálny obsah recyklovaného materiálu, najmä pre plastové obaly, taktiež napríklad minimalizáciu hmotnosti a objemu obalov, obmedzuje alebo zakazuje nadbytočné balenie, taktiež minimalizáciu prázdneho priestoru. To v podstate znamená, že ak balíte váš produkt ešte do nejakého prepravného balenia, tak by ste mali dbať na to, aby miera toho prázdneho priestoru, prípadne aj priestoru, ktorý je vyplnený nejakou výplňou, nejakými gúľočkami alebo drťou a podobne, papierom, tak by mal byť minimalizovaný na stanovenú mieru. Taktiež sa budú zavádzať povinnosti na opätovné používanie prepravných a predajných e-commerce obalov a zákaz určitých jednorazových plastových obalov, medzi ktoré napríklad sa radí zmršťovacia fólia. To je v podstate desí veľké množstvo logistov a e-commerce predajcov, ktorí ju využívajú ako nejaký ochranný obal. Takže tam sa bude musieť nájsť nejaká udržateľnejšia varianta, pretože tieto fólie sú veľmi tenké a je veľmi náročné ich potom zbierať a recyklovať. A ďalej v legislatívnom procese máme už spomínané nariadenie o požiadavkách na ekodizajn vozidiel. To by malo upravovať v podstate dve oblasti právnej úpravy. Jednak sú to cirkulárne požiadavky na dizajn samotných vozidiel a jednak nakladanie s vozidlami po dobu životnosti. Toto nariadenie by malo v podstate zlúčiť a doplniť dve smernice, ktoré nám v podstate platia už v súčasnosti. Jedna sa týka práve nakladania s vozidlami po dobe životnosti, kde zavádza ten systém rozšírenej zodpovednosti výrobcov, zber autovrakov, financovanie recyklácie. A tá druhá smernica sa týka potom vlastne typového schvaľovania vozidiel do premávky, kde by v podstate mali pribudnúť mnohé cirkulárne požiadavky práve na dizajn vozidiel, čiže tu bude veľké množstvo povinností stanovaných hlavne pre výrobcov. Má sa obmedziť používanie olova, kadmia, ortutí, chrómu vo vozidlách. Taktiež každý typ vozidla napríklad bude musieť obsahovať aspoň 25% plastov recyklovaných zo spotrebiteľského plastového odpadu a 25% z tohto recyklátu by malo potom pochádzať aj z recyklovaných vozidiel po dobe životnosti, kde bude sa vyžadovať určitá miera cirkularity tých materiálov použitých pri výrobe vozidiel, ale tiež dizajn vozidiel bude musieť napríklad umožňovať odstránenie alebo výmenu elektrických autobatérií a elektromotorov. V podstate súvisí aj s tým nariadením o batériách, o ktorom sme si hovorili. Množstvo z týchto predpisov v podstate odkazuje jeden na druhý, najmä čo sa týka vlastne tých požiadaviek na ekodizajn vozidiel, nariadenie o batériách, takže do veľkej miery spolu súvisia. Potom tu máme napríklad smernicu o tvrdeniach týkajúcich sa životného prostredia. Tá v podstate doplní už platný zákaz greenwashingu, ktorý bol zavedený smernicou o posilnení postavenia spotrebiteľov pre ekologickú tranzíciu. Taktiež pred zverejnením vlastne akýchkoľvek explicitných environmentálnych tvrdení, či už o službe alebo produkte, bude musieť výrobca alebo poskytovateľ tých služieb poskytnúť spotrebiteľom alebo adresátom vlastne nejaké transparentné, spoľahlivé a presné informácie, ktorým vlastne podloží to environmentálne tvrdenie. Tie informácie budú musieť byť zverejňované spolu s produktom alebo službou prostredníctvom nejakého opäť digitálneho prvku, najmä teda QR kódu,
ktorý je už bežne zaužívaným prvkom. Táto smernica by mala tiež priniesť nejaké rámce a požiadavky na harmonizáciu kritérií pre dobrovoľné environmentálne tvrdenia o výrobku. Určite všetci viete, poznáte všetky tie označenia, ktoré sa pre výrobky a služby používajú. A mal by byť zavedený nejaký jednotný systém posudzovania a certifikácie týchto ekologických označení a bude sa tiež vyžadovať vlastne audit tretích strán, zo strany nezávislých overovateľov, ktorí budú skúmať dostupné zverejnené informácie, ktoré podkladajú nejakým spôsobom tie tvrdenia a overovať, či sú naozaj založené na pravdivých dátach. Takže toto bude tiež veľké množstvo povinností pre výrobcov, dovozcov, distribútorov, ktorí budú vlastne na trh Európskej únie prinášať nejaké produkty alebo poskytovať služby. No a myslím, že na záver tu máme ešte revíziu rámcovej smernice o odpadoch, o ktorej ste už tiež možno počuli, je v legislatívnom procese pomerne dlho. A v podstate cieľom je hlavne zrevidovať ustanovenia, ktoré sa týkajú potravinového odpadu a potom textilu a textilného odpadu. Jedným z takých hlavných cieľov je vlastne zabezpečiť, aby do roku 2030 došlo k redukcii potravinového odpadu, a to o 10% v spracovateľskom a výrobnom reťazci a o 30% vlastne na úrovni obyvateľa v predajniach, distribúcii, v reštauráciách a domácnostiach. Ten rok pre porovnanie by mal byť rok 2022. No a potom druhou skupinou zmien by mala byť zmeny ohľadne textilu, a teda rozšírenie zodpovednosti výrobcov pre textil, ktorá by sa mala vlastne zaviesť jednotne vo všetkých členských štátoch a vzťahovať sa minimálne na textilné výrobky pre domácnosť, odevy, odevné doplnky a obuv. No a teraz sa vám pokúsim vlastne ešte trošku povedať o našej službe Circular Economy Compliance Check. My sme v podstate začali tento rok ponúkať a poskytovať túto službu ako odpoveď na to, že Európska komisia prijala pomerne veľké množstvo právnych predpisov v oblasti cirkulárnej ekonomiky. Ten trend je taký, že Európska komisia by zharmonizovala tie pravidlá, ktoré už boli do istej miery zavedené aj doteraz formou rôznych smerníc, tak v podstate tieto smernice pri revízii mení na nariadenia, ktoré sú priamo záväzné, aplikovateľné v jednotlivých členských štátoch. To znamená, že už nemusíte ako firma čakať, kým Slovensko príjme vykonávací predpis, ktorým presne upraví jednotlivé tie požiadavky a povinnosti, ale tie požiadavky a povinnosti budú vychádzať priamo z prijatých a účinných nariadení, s tým, že môžeme stále očakávať, že pre niektoré nariadenia budú prijaté vykonávacie predpisy, napríklad ako je to pre nariadenie EUDR alebo nedávno pre smernicu o CSRD, teda o ESG reportingu, kde budú stanovené nejaké podrobnosti, hlavne teda zodpovednosť jednotlivých orgánov, možno špecifikované nejaké sankcie a prispôsobené trošku plnenie tých povinností na ten náš právny rámec, či už na Slovensku alebo v Čechách. Takže toto treba stále sledovať a my sa to snažíme sledovať pre našich klientov. Čo teda môžete vlastne očakávať v rámci služby compliance checku? No, v podstate začíname vždy nejakým vstupným spracovaním prehľadu legislatívneho rámca. Momentálne sledujeme vyše 40 predpisov, ktoré platili doteraz, prípadne sú tam aj všetky tie nové a pripravované, ktoré som spomínal pred malou chvíľkou v oblasti cirkulárnej ekonomiky. A spracujeme pre klienta prehľad, aby vedel, ktoré z tých legislatív sa ho budú dotýkať a v akej miere. To je vlastne vstupná analýza. Potom v podstate sa vrhneme do detailného auditu aktuálneho stavu plnenia povinností pre každý z tých stanovených predpisov. To znamená, že po konzultácii a potom vstupnej analýze s klientom analyzujeme priamo povinnosť po povinnosti, paragraf po paragrafu alebo článok po článku jednotlivé vytipované predpisy a vyhodnocujeme, do akej miery klient už spĺňa tie požiadavky, kedy je termín a ako odporúčam, aby zabezpečil vlastne súlad. No a potom vlastne poskytujeme dlhodobú podporu aj vo vzťahu k tým ešte prijímaným vykonávacím predpisom, či už na úrovni únie alebo priamo v Česku a na Slovensku. Takže tu môžete vidieť len taký náhľad do toho zoznamu predpisov, ktoré vlastne evidujeme, sledujeme v oblasti cirkulárnej ekonomiky, je ich momentálne vyše 40.
No a tu môžete potom ešte vidieť taký náhľad do toho, ako vyzerá ten výstup. Je to v podstate excelovská tabulka, kde vidíte všetky povinnosti, vidíte, či sú pre vás relevantné alebo nie, či už ste v súlade, alebo je potrebné zosúladiť. A aby ste dosiahli vlastne súlad s požiadavkami, ktoré sú stanovené, vidíte presný termín a nejaké naše odporúčania. Takže v prípade, že by vás niektorý z tých právnych predpisov alebo viaceré z nich trápili, či už teraz alebo v blízkej budúcnosti, tak sme pripravení vám pomôcť sa zorientovať v jednotlivých povinnostiach a nastaviť nejak stratégiu, aby ste boli v tom termíne deadlineu vlastne v súlade s jednotlivými požiadavkami. Ďakujem, to je z mojej strany všetko. Budem sa tešiť na otázky a odovzdávam slovo Michaele. Děkuju. Já navážu na tento krásný přehled aktuální evropské legislativy takovým konkrétnějším tématem jednoho daného standardu. Chtěli bychom vám v rychlosti udělat takový přehled o tom, jak oběhové hospodářství je ovlivněno aktuálními standardy podávání zpráv o udržitelnosti. Už to funguje výborně. Oběhové hospodářství vlastně bych vám ráda představila teďka v souvislosti v celé zelené dohody. Je mi jasné, že pro mnoho z vás to bude takové opakování, ale pojďme to vzít prostě ze zhora dolů, abyste pochopili vlastně, kde se oběhové hospodářství všude promítá, kde všude vlastně ho nacházíme a také zároveň chápali to, proč vlastně se v rámci standardu podávání zpráv o udržitelnosti je vlastně v celku klíčové a ovlivňuje i další standardy. Zelená dohoda rok 2019, cirkulární ekonomika, aby hospodářství byl vlastně jeden z hlavních cílů toho, aby výrobky měly delší životní cyklus, aby byly snadněji opravitelné, recyklovatelné. Proto hned v roce 2020 vydala Evropská unie akční plán, který právě se zaměřuje na snížení produkce odpadů, uzavírání materiálových toků a určitě pro vás známe další témata, které jsou propojené, přechodu na cirkulární modely, snižování tedy zároveň klimatické neutrality, cesta ke klimatické neutralitě, snižování znečištění a potom také například třeba známá strategie Farm to Fork, uzavírání cyklu v rámci zemědělství. Zároveň také akční plán navrhuje, jaké cirkulární modely aplikovat, aby podpořil uzavírání cyklu a prodloužení životnosti a také průmyslové symbiozy, které převedou například nějaký materiál v další výrobek. A proto vlastně jakoby jeden z jejich nástrojů vzniká také kromě Fit for 55 taxonomie Evropské unie, která je vlastně takovým klasifikačním systémem všech aktivit, které jsou považovány za udržitelné a je to jeden z prvních nástrojů toho, jak ukázat investorům, kteří by podporovali zelené aktivity v rámci Evropské unie, transparentnost firem a to, jak vlastně směřují svoje aktivity k podpoře udržitelnosti a oběhového hospodářství. Další z podporných nástrojů je právě CSRD. Tato směrnice se právě zaměřuje na to, aby firmy se pokusily konkretizovat svoje cíle v rámci udržitelnosti a aby se dosáhlo jakési konzistentnosti, srovnatelnosti mezi firmami. Vzniká také SRS, standard pro udržitelné podávání zpráv o udržitelnosti a tady na tomto následném slajdu jsou ty známé časové milníky, pro některé z vás určitě již alarmující, ale jelikož mezi návštěvníky máme i menší společnosti nebo fyzické osoby, dovolte mi to ještě jenom rychle projít. V tomto roce
už tedy některé společnosti, které reportovaly podle předešlé směrnice NFRD, připravují svůj reporting, který budou vydávat v příštím roce. Za další rok 2025, ten bude asi takový nejstěžnější, se přidává v Evropské unii okolo 50 000 firem. Jsou to společnosti, které splní 2 ze 3 kritérií, že mají buď více než 250 zaměstnanců, obrat vyšší než 40 milionů eur a aktiva vyšší než 20 milionů eur. Tyto společnosti tedy budou reportovat v roce 2026 za jejich účetní rok, za jejich rok 2025. V roce 2026 za účetní období od 1. ledna 2026 se přidají malé SMEs, které jsou ale kotované na burze, a je zde ještě takové uvolnění toho, že mohou tyto firmy požádat o 2leté prodloužení. To znamená, že tedy můžou reportovat až v roce 2029 za rok 2028. A posledními společnostmi, kteří se přidají této povinné regulaci, budou mimo evropské společnosti, které ale mají v Evropské unii obrat více než 150 milionů eur. V tuto chvíli my se tedy nacházíme tady na druhé části, proto vlastně ta konkrétní legislativa se zaměřuje zejména i na nějaká další opatření. Vyšla v tomto roce směrnice, která upřesňuje náležitou péči podniků a také ovlivní tento reporting, k tomu se ještě dostanu později. A tyto další kroky mohou mít dopad i na střední menší firmy, na které se toto reportování vlastně vzhledem této ose nevztahuje, ale bude na ně mít vedlejší dopad skrz tyto povinnosti pro velké firmy. Velké firmy, které budou reportovat v roce 2026 za rok 2025, budou muset už v roce 2025 připravovat také data o svých hodnotových řetězcích právě dle této směrnice náležité péče, a lze očekávat, že budou muset zařadit právě do reportingu i informace od svých dodavatelů a odběratelů, protože směrnice žádá zmapování celého hodnotového řetězce. Ke společnostem, na které se tedy neúplně tyto milníky vztahují, mohou ty povinnosti reportování vlastně přijít z druhé strany, ale zároveň Evropská unie vlastně teďka začátkem roku vydala k připomínkám další takový guide, který by mohl pomoct právě těmto menším podnikům se vyznat v reportování a sestavit nějaké informace, které budou potřebovat pro své odběratele. Takže lze se také vyznat v těch podmínkách reportování skrz tento guide a připravit se na sběr dat pro své odběratele. Proč je tedy směrnice CSRD klíčová i pro cirkulární ekonomiku, oběhové hospodářství u vás ve firmách? Bude vyžadovat transparentnost dat abyste měli tu možnost vlastně reportovat skrz vaše materiálové toky. Bude tedy potřeba se připravit na sběr těchto dat. Bude také potřeba se připravit na reportování minimalizace rizik dopadů těchto materiálových toků. A v tomto případě je potřeba vyhodnotit si dopady rizika a příležitosti v rámci vašich společností, je pravidelně hodnotit, aktualizovat, a tak, abyste mohli tato rizika minimalizovat a také zároveň případně být schopni je vyčíslit a reportovat.
Zároveň směrnice bude požadovat nějaký rámec data pointů, které taky bude potřeba nutné zmapovat. Takže transparentnost, minimalizace rizik budou vyžadovat i kroky v rámci oběhového hospodářství. Stejně tak jako integrace cirkulární ekonomiky do obchodních modelů, kterou také směrnice požaduje. Zároveň ale díky tomu vlastně nastavuje nějaký rámec toho, aby mapování materiálních toků bylo srovnatelné. Díky tomu dojde pravděpodobně k nějaké větší digitalizaci a efektivitě v rámci vašich společností. Bude také potřeba si konkrétně nastavit cíle oběhového hospodářství a vlastně zároveň tyto cíle budou dopadat na ostatní cíle ESG. To jsem ještě nezmínila, možná tady mluvím o zkratce, která je pro někoho zarážející. ESG, environmentální, sociální a aspekty řízení podniku. Směrnice CSRD obsahuje všechny tři. Nejedná se tedy jen o reportování environmentálních dat, ale jedná se také o reportování dat o řízení vaší společnosti a o vaší péči, o zaměstnance, jak o zaměstnance v rámci vaší firmy, ale také v rámci celého řetězce, o vaše komunity, které ovlivňujete, ale i zákazníky. A další ještě výhodou, kterou tento rámec vám pomůže nastavit, může být ta konkurenční, takže pokud budete vyžadovat nějaký přístup k financování v rámci oběhového hospodářství, cirkulární ekonomiky u vás ve společnosti, může vám tato směrnice pomoct tyto finance vyčíslit a může to být zároveň zvýšením nějaké vaší atraktivity pro investory. Jak tedy standardy vypadají, co vyžadují? Celý rámec je velmi obsáhlý. My se v rámci tohoto webináře chceme zaměřit na to, abychom vám ukázali, jak je v rámci těchto standardů řešeno oběhové hospodářství, tak abyste byli případně schopni se zorientovat a vědět, co bude potřeba. A to nejenom v rámci toho tematického standardu, kterým je standard E5, ale i v rámci průřezových, které jsou dva, v rámci standardu podávání zpráv o udržitelnosti a také mají požadavky, které jsou právě průřezové až pro cirkulární ekonomiku. Jedná se tedy o to, že standard požaduje identifikovat významné dopady, rizika a příležitosti v rámci vašeho oběhového hospodářství a využívání zdrojů v rámci společnosti. Toto hodnocení se nazývá hodnocení dvojí významnosti a je povinné v rámci podávání zpráv o udržitelnosti. Pokud ale v rámci tohoto hodnocení firma nezhodnotí své dopady, příležitosti nebo rizika v rámci oběhového hospodářství jako významné, lze po nějakém dodatku ve zprávě, proč se společnost rozhodla toto téma jako významné neurčit, se vyhnout reportování za toto téma E5, ale domnívám se, že právě z důvodů, které jsem zmínila na předešlých slajdech, o tom, jak se vlastně oběhové hospodářství prolíná i do dalších standardů, jako je znečištění, změna klimatu, tak se domnívám, že ve většině společností toto téma významné bude. Standard těchto 12 témat vlastně uvádí tadyhle na slajdu 25 vidíte, že se odlišují ty průřezové a ty další jsou tedy ty environmentální, sociální a ty, které ovlivní řízení podniků, jak jsem zmiňovala. Co se týče těch environmentálních, pro standard jsou vlastně všechny povinné
tedy i vlastně využívání zdrojů a biohospodářství. Proto ta jediná cesta, jakou výjimku lze získat, jak jsem říkala, je ta, pokud společnost standard nevyhodnotí jako, standard dopady, rizika a příležitosti nevyhodnotí jako významná. A další, co je potřeba zmínit v těch průřezových standardech, které vlastně podávají jak informace o podniku, tak také určují některé požadavky. Dalším je povinnost vlastně popsat informace o obchodním modelu společnosti a také jeho ESG strategii a také popsat hodnotový řetězec materiálových toků, a to jak v downstreamu, tak upstreamu, všechny tedy dodavatele, zároveň i odběratele. S tím souvisí i náležitá péče podniků, kterou jsem zmiňovala, tedy to, že společnost musí brát v potaz i začlenění dodavatelského řetězce a s tím související pobídky, samozřejmě i dopady na životní prostředí, ale také lidská práva. Ten standard, který zmiňovala, který se zaměřuje přímo na cirkulární ekonomiku, využívání zdrojů a biohospodářství, je tedy standard E5. Tento standard identifikuje toky v rámci společnosti, a to jak na vstupu, ve standardu je nazýván jako příliv, tak na výstupu jako odliv zdrojů. Ty povinné požadavky se ale týkají i kvalitativních dat. Je potřeba popsat veškeré politiky a procesy v rámci biohospodářství, včetně vašich opatření, které zaměřujete na optimalizaci, jak je řešíte. Standard přímo uvádí, aby byla vždy popsána uplatňovaná hierarchie způsobu nakládání s odpady, zároveň jak máte přístup k recyklaci, opravám. Dalším požadavkem je zmínění vašich cílů, akčních plánů. Ty ze začátku mohou být popsány, později je však potřeba tyto cíle i kvantifikovat. Je zde zase podmínka přizpůsobit tyto cíle vaší strategii obchodní a ESG strategii, vašim plánům v rámci biohospodářství, včetně nějakých prahových hodnot ekologických, anebo toho, v jaké úrovni nakládání s odpady se tento cíl nachází. Co se týče přílivu zdrojů, je potřeba zmínit, že každý standard má své data pointy, tedy požadavky na to, jaká kvantitativní a kvalitativní data mají být konkrétně popsány. Co se týče vlastně vstupů do vaší společnosti, je potřeba uvést všechny výrobky, které používáte k výrobě, včetně obalů, materiály, vody, pozemky. Je proto nutné vyčíslit celkovou hmotnost, pak také, co se týče například nějakých vstupů, tak procentní podíl biologických materiálů, který pochází z udržitelných zdrojů, a zároveň například procento druhotných opětovně použitých surovin nebo recyklovaných součástí. A co se týče odlivu zdrojů, zde je potřeba jeho součástí tedy i odpady. A co se týče nějakých vašich výrobků, opět je potřeba uvést, jaké zásady oběhovosti u nich dodržujete, tedy požadavky na trvanlivost, opětovné použití, opravitelnost, repasování nebo renovaci. Je potřeba uvádět i míru recyklovatelného obsahu a odpady, které jsou součástí odlivu zdrojů. Zde je potřeba rozdělit, uvést celkové množství odpadu, je potřeba uvádět nebezpečný odpad, to, jakou část odpadu připravujete k recyklaci, k opětovnému použití,
nebo jak nebezpečný odpad identifikujete a v rámci vašich toků. Je potřeba popsat tedy veškeré materiály, které se i ve vašem odpadu nacházejí, a ten proces je velmi komplexní. A jako poslední požadavek je potřeba určit i fyzická rizika, tedy finanční následky vašich dopadů. Jak jsem zmínila, jelikož nemáme moc času, nechtěla jsem toto téma už úplně dále s ním rozšiřovat přednášku, ale v rámci hodnocení dvojí významnosti, pokud si vyhodnotíte dopady jako v rámci oběhového hospodářství jako významné, nebo i nějaká rizika, která přichází na vaši společnost, příležitosti, je vždy dobré je i finančně vyčíslit, tak abyste byli vlastně schopni pak tato data reportovat a zároveň je uvádět a zvažovat i v tom hodnocení dvojí významnosti. Tak to je takový všeobecný přehled toho, co se dá říct v 15 minutách o tom, co standard požaduje. Samozřejmě celkový přístup standardu je velmi komplexní, tak aby byla pojmuto celé spektrum fungování firmy a nastavených cílů vůči udržitelnosti. My se v Cirklu zaměřujeme na právě přípravu na tento standard E5 a naše cesta, jak bychom vám doporučili se připravit, jaký byl takový postup, abyste se v tomto obrovském spektru informací vyznali, je se v prvním kroku zmapovat všechny vstupy a výstupy skrz tedy právě materiálové toky, popsat i váš hodnotový řetězec tak, aby ty materiálové toky byly správně určeny a udělat si i takovou gap analýzu požadavků současných politik, toho, co vlastně v rámci vaší výroby potřebujete u materiálových toků sledovat. Potom samozřejmě, pokud už budete přistupovat k reportování a budete mít možnost vlastně projít hodnocení dvojí významnosti, tak i nějaké mapování dopadů vašich vstupů a výstupů vám může pomoct v nějakém dalším reportování toho, jak budete dále vaše toky upravovat, jak s nimi budete pracovat, jak budete optimalizovat. V druhém kroku po tomto zmapování je na čase sestavit vlastně strategie, které musíte také reportovat, nastavit si konkrétní cíle v rámci cirkulární ekonomiky, kde už můžete sledovat aktuální legislativu a zároveň metodiku sběru dat a implementace. Já se omlouvám, já se zrychlím, protože vidím, že už nám nezbývá mnoho času, ale jenom ještě mi dovolte rychle k tomu poslednímu kroku, kde vlastně už tyto modely zmapovaných materiálních toků lze optimalizovat a na nějakých pilotních projektech zkoušet jejich nastavení tak, aby mohly být vyhodnoceny, optimalizovány, uzavírány. Omlouvám se, byla jsem trošičku delší, ještě jsem tam měla vlastně pod toho, že dalšími kroky, které samozřejmě potřeba vzít úvahu, je taxonomie a ta směrnice náležité péče, které už jsem zmiňovala. Shrnutí tedy toho, co bylo dnes zmíněno. Začněte s přípravou na evropskou legislativu nyní. Je už nejvyšší čas a ta legislativa je velmi komplexní, zejména reporting, který na vás může dopadnout i v případě, pokud nejste úplně v těch 4 časových milnících. Určite si data, která jste schopni reportovat nyní, které už máte v evidenci. Připravte se na to, která data budete potřebovat reportovat v dalších letech s nadcházejícími směrnicemi. První roky budou určitě komplexní a náročné a to je vlastně
to, kde my se v Cirklu snažíme společnostem pomáhat tak, aby mohli tyto procesy zvládnout, s nimi projít. V dalších letech už stačí nějaká revize, aktualizace. A samozřejmě zapojte všechny z vedení společnosti, stakeholdery, tak, abyste byli schopni všemi procesy projít a dojít ke všem potřebným datům. Tak to je ode mě vše. Omlouvám se, že jsem přesně skončila v 10:30, ale bohužel už se nestihneme pověnovat všem vašim otázkám, takže my si je vezmeme do offlineu a s kolegou Denisem vám je zodpovíme. Pokud jste ještě svou otázku měli a chtěli jste ji říct osobně, poprosíme vás o její zaslání buď sem do Q&A nebo e-mailem. A určitě se vynasnažíme všechny zodpovědět. A ještě nevím, Denisi, jestli by si chtěl něco doplnit. Ďakujem veľmi pekne za pekné zhrnutie veľmi komplexnej problematiky. Rozmýšľam, že či predsa len pre tých, ktorí ešte môžu zostať, nezodpovieme aspoň zo pár otázok, ktoré boli položené. Ak to teda nebude vadiť, ja si myslím, že zo pár ich bolo položených aj veľmi relevantných k tomu, čo už odznelo. Takže pre tých, ktorí môžu ešte zostať a položili nejakú otázku, tak zodpovieme minimálne, aby sme to mali na zázname pre tých, ktorí sa už od nás odpoja kvôli ďalším pracovným povinnostiam. Takže ja by som rýchlo začal, aby sme to nezdržiavali. Prvá otázka týkala sa výrobkov s litiovou batériou, ktoré sa vo výrobe montujú, ale nevyrábajú. Otázka bola, či to znamená, že nové požiadavky budú sa vzťahovať aj na takúto spoločnosť. Odpoveď je áno. Minimálne vlastne v rámci toho due diligence procesu aj firma, ktorá nejakým spôsobom iba montuje výrobky alebo teda batérie do svojich výrobkov, tak bude musieť vlastne poskytovať potom už konečnému spotrebiteľovi informácie, ktoré získa od tých dodávateľov. To znamená, že aj v takomto prípade platí to v podstate aj pre samotný ESG reporting. Je dôležité, aby ste nadviazali užší kontakt s dodávateľmi a ak dovážate napríklad z Ázie, bude treba už začať ako keby dopytovať tieto firmy, aby vám vedeli poskytnúť informácie o materiálnom zložení, o nejakých rizikách, o výskyte nejakých prvkov, ktoré v rámci Európskej únie sú definované ako regulované alebo vyvolávajúce nejaké obavy. Takže je dôležité začať získavať tieto informácie. A miera povinnosti potom bude vyplývať z toho, aké postavenie v rámci toho reťazca máte, či ste dovozca, výrobca, distribútor na konečným spotrebiteľom alebo do retailu. Takže to je treba veľmi, veľmi detailne posúdiť pre každú tú situáciu. Ďalej boli otázky, ktoré sa týkali nariadenia o odlesňovaní a z nich plynúce povinnosti, ktoré sa vzťahujú na prepravné obaly, hlavne teda drevené palety. Tie, ktoré sa dovážajú alebo vyvážajú, ale teda spolu s výrobkom. Tam je veľmi dôležité ešte povedať, že je rozhodujúce, v akom štádiu ste v tom obchodnom reťazci a akú rolu máte a potom, či tie obalové materiály alebo samotné obalové výrobky sa v podstate dovážajú alebo vyvážajú a či spĺňate tie požiadavky nariadenia. V prípade prepravných drevených paliet, ak na nich dovážate svoje výrobky, tak tie by mali mať výnimku. Bola tu ale otázka, že čo sa týka papierového a dreveného obalového materiálu za účelom vlastne vyrobiť z neho obal, tak v takomto prípade treba byť veľmi obozretný, pretože tam sa na vás môže povinnosť vyplývajúca z nariadenia EUDR vzťahovať, ak v podstate dovážate takýto materiál, z ktorého sa následne vyrába obal ako samostatný, ako prepravný obal. To znamená, že ak vlastne prepravujete alebo vyvážate tovar, ktorý je zabalený v takomto obale, tak na ten obal sa vtedy povinnosti z nariadenia o EUDR nevzťahujú, ale ak dovážate materiál, z ktorého sa potom vyrába ten obal, tak sa už môžu tieto povinnosti na vás vzťahovať. Čiže treba tu byť veľmi obozretný a treba si
preskúmať to postavenie aj celý ten reťazec. V takom prípade by ste potom mali minimálne získať informácie o tom a vykonať ten due diligence proces aj vy. To znamená, že vedieť, z akej lokality vlastne ten materiál používaný pochádza a informovať o tom ďalších členov, ďalšie firmy v tom obchodnom reťazci. Čo sa týka rozhodného dátum pre aplikáciu povinnosti vyplývajúcej zo smernice na opravu, tak tam si treba posúdiť a pozrieť vykonávacie nariadenia, ktoré sú stanovené, ktoré stanovujú požiadavky aj termíny pre jednotlivé skupiny výrobkov. Tá povinnosť zaistiť vlastne opravu a náhradné diely sa nebude od začiatku vzťahovať na úplne všetky typy výrobkov, ale v podstate smernica v prílohe uvádza vlastne skupiny výrobkov. Sú to hlavne elektrospotrebiče, biela elektronika a niektoré serverové a podobné zariadenie. Čiže treba si pozrieť v prílohe k smernici, teda, na ktoré sa vzťahujú a tam zistíte vlastne aj ten dátum. No a potom ešte bola otázka, či sa nariadenia a smernice, o ktorých sme sa rozprávali na úvode prezentácie, vzťahujú aj na malé a stredné podniky, alebo či sa to bude riešiť v rámci dodávateľských reťazcov. Tak pri mnohých z nich sa nerozlišuje vlastne veľkosť firmy, posudzuje sa v podstate rola. To znamená, či máte rolu výrobcu, dovozcu, distribútora a podľa toho sú potom stanovené jednotlivé požiadavky. Čiže myslím, že v prípade reportingu sa sleduje vlastne veľkosť tej účtovnej závierky a rozsah tých povinností sa stanovuje pre firmy podľa veľkosti, ale v prípade ostatných smerníc a nariadení je to väčšinou podľa postavenia v tom obchodnom reťazci. Veľa tých povinností sa vzťahuje na firmu, ktorá prvýkrát uvádza alebo sprístupňuje na trh Európskej únie daný výrobok. To znamená, že vy keď už ho nakupujete od niekoho v rámci Európskej únie a ďalej ho predávate, tak máte potom menej povinností. Prípadne máte povinnosť vlastne vyžadovať informácie od toho, kto dováža a uvádza na trh Európskej únie a poskytovať ich ďalej partnerom a odberateľom alebo spotrebiteľom. A ešte tu bola posledná otázka, ak teda môžem. Či v aktuálnej platnej legislatíve je stanovená povinnosť výrobcu informovať o tom, ako nakladať s výrobkom alebo jeho časťami po skončení životnosti. Nejedná sa o výrobky spadajúce do zákona o spätnom odbere. No, práve to je to, na čo sme chceli upozorniť, že v podstate dnes máme tie vyhradené výrobky upravené v platnej legislatíve a tie povinnosti, ako s nimi nakladať, vyplývajú iba pre tieto výrobky, ale práve s prijatím nariadenia o ekodizajne výrobkov v podstate na všetky tie výrobky s výnimkou vozidiel, potravín a liečiv vlastne budú musieť výrobcovia, dovozcovia, distribútori informovať o tom, o materiálovom zložení, či už celého výrobku alebo jednotlivých komponentov, o tom, ako správne triediť odpad, ktorý vznikne a tak ďalej. Takže áno, vlastne s nadobudnutím účinnosti a aplikácie nového nariadenia o ekodizajne výrobkov budú postupne pribúdať tieto povinnosti výrobcom všetkých výrobkov. Takže toľko za mňa, dúfam, že som zodpovedal. Ak by ste mali doplňujúce otázky, tak kľudne sa na nás potom obráťte ešte e-mailom. Já jsem dotazy prohlédla, prolítla. Myslím si, že zbytek zodpovíme, že už tam není nic úplně zásadního. Jediný, který ještě možná zodpovím, byl tam dotaz ohledně aktuálního reportování pro subjekty veřejného zájmu. Jedná se vlastně o banky a pojišťovny. No, když tak zbytek, pokud jsme nějaký dotaz minuli, omlouváme se a zodpovíme mimo webinář, abychom vás moc nezdržovali. Děkujeme moc za pozornost. Věříme, že jsme vám předali nějaký základní přehled toho, co lze v aktuálním roce a dalších letech očekávat a věříme,
že zvládnete se s novou legislativou úspěšně v rámci firem poprat, a pokud byste potřebovali v rámci oběhového hospodářství poradit, jsme vám k dispozici. Ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekný zvyšok dňa. Hezký zbytek dne. Naschledanou.